Dobrý večer, začínajú správy Bardejovskej televízie. Dnes odštartovala plánovaná distribúcia kvalitného kompostu. Záhradkári veľkoobjemový kontajner rozobrali za pár minút. Výpovede podalo cez 2000 lekárov, no v Bardejovskej nemocnici je situácia opačná. Zatiaľ žiadne výpovede nevidujú. Pripravený aj šport v kocke. Nemocnice bijú na poplach. Výpovede podalo cez 2000 lekárov a nespokojní sú s odmeňovaním, ale aj situáciou v zdravotníctve. Nemocnica s poliklinikou Svätého Jakuba v Bardejove zamestnáva 117 lekárov a situácia je opačná. Zatiaľ žiadne výpovede od lekárov nevidujú. V tejto chvíli nepodal výpoveď žiaden lekár. Nepodala ani žiadna zdravotná sestra, ani žiaden iný zdravotnícky pracovník. Takže zatiaľ môžem povedať, že máme nulu tých zamestnávateľov, ktorí by mali záujem, alebo by už podali výpoveď. A ani záchranári u vás nepodali výpoveď? Nie, ani záchranári. To je ďalšia skupina, ktorí si myslím veľmi oprávnene bojujú za svoje požiadavky. Lekárske odborové združenie žiada lepšie podmienky pre zdravotníkov a bojuje za 8 požiadaviek na záchranu zdravotníctva. Začiatkom októbra parlament schválil zatiaľ len jednu z požiadaviek, a to, že platy zdravotníkom sa zvýšia a zohľadňovať sa budú aj roky praxe. Aj nás ako každého v tejto republike vzhľadom na situáciu, ktorá nás čaká, alebo na tú krízu, o ktorej sa stále hovorí a ktorá nás určite neminie, tak aj nás poteší každá koruna, hlavne u mladých začínajúcich lekárov, aby boli motivovaní. A poďalšie, mňa by napríklad zaujímalo, ako prišli k sume priemerne na jedného lekára 500 eur, keď u lekára s 20-ročnou praxou, špecialistu, je suma teda určená k navýšeniu 421 eur. A u začínajúceho lekára so špecializáciou je to myslím 137. Neviem, čo všetko do tej priemerného navýšenia 500 eur započítali, ale zase je to na iných ako na nás. Pre nás je potešujúce, že sme tu všetci a plánujeme všetci ostať, aspoň k dnešnému dňu. Tak dúfam, že to tak ostane. Ale na druhej strane zase je pozitívne, môžem povedať, že bojujú za nás niektorí, nie za nás, ale skutočne za tých 8 bodov. Keby tí, ktorí to najviac kritizujú, si pozreli, akých je ďalších tých 7 bodov, tak si myslím, že trošku ináč by sa pozerali na celé to podávanie odpovedia a vôbec tú situáciu, ktorá sa okolo zdravotníkov a okolo lekárov a už aj začínajú aj sestry. Takže prečo sa to vlastne všetko deje? Ako sme vás už informovali v predošlých reportážach, mesto začína s adresnou distribúciou kompostu z mestskej kompostárne. Dnes o 9. do poludnia sa tak stalo na prvom stanovišti, a to Družstevnej ulici, kde si ho miestni doslova za pár minút rozobrali. Výborná služba pre Bardejovčanov. Človek, ktorý má záhradku, si pomôže. Sa vám podarilo niečo vypestovať? Áno, skvelá úroda. Vy, pane, čo budete pestovať v kompostiku? Všetko, paradajky, papriku, uvidíme, keď sa dožijeme. Prvýkrát robíme takúto distribúciu kompostu, aj keď mal byť primárne určený len pre BAPOS na trávniky a zeleň, tak keďže ho máme viac, tak je možné potom aj distribuovať medzi obyvateľov. To, kedy a kde bude kompost dostupný, zistíte na informačných kanáloch mesta, v tlači i našej televízii. Plán vyzerá takto. Po druhej stanovisko bude na Družbe, tretie hore na Moliterke, štvrté má byť pod Lipkou a potom zostalo i Bardejovská Nová Ves a Dlhá Lúka, čiže v podstate 6 stanovišť. Každý deň, tak ako dnes, o 9. bude pristavený takýto kontajner a po vyprázdnení v podstate ho potom zoberieme preč. Sobotné treťoligové derby Geraltoviec a Bardejova neprinieslo pekný futbal. Futbalisti Partizána Bardejov napriek dvojnásobnému vylúčeniu dokázali v 10. kole bodovať naplno. Hrdinom zápasu bol dvojgólový strelec Bardejova Somov, ktorý v 39. minúte otvoril skóre zápasu a v 68. strelil rozhodujúci gól na 1-2. Stoperská dvojica Alexa a Da Silva budú citeľnou stratou už blížiacom sa domácom derby Bardejova a Svidníka. Sobotný duel 11. kola začína o 14:30. V treťom kole vycestovala Družba Bardejov a k Svidníčanom. Stolnotenisti z Bardejova vonku neúspeli, keď domácej štvorici podľahli 10-8. V tabuľke 3. ligy Severovýchod muži figurujú so ziskom 5 bodov na 7. priečke.
Posledné medaily na dráhe v tejto sezóne rozdali v nedeľu na mestskom štadióne v Dubnici nad Váhom. Na dubnickom tartane sa zišla celá slovenská špička, medzi nimi i dve bardejovské družstva. Titul atletických majstrov Slovenska družstiev v kategórii starších žiakov získali chlapci školského športového klubu Jána Amosa Komenského Bardejov. Novými šampiónkami sa stali Trnavčanky. Staršie žiačky Bardejova obsadili 9. miesto. Úspešné domáce predstavenie absolvovali starší i mladší dorastenci Partizána Bardejov. V nedeľu hostili FK Galaktik. Oba domáce týmy zdolali hostujúce celky zhodne 3-1. Za U17-ku sa presadili postupne Billy, Šoltís a Maťáš. Balašťák, Hadváb a Pangrac gólovo prispeli k víťazstvu Bardejovskej 19-ky. V závere minulého týždňa odštartovali i krajské súťaže mladších a starších žiakov hádzanej. Prvý zápas bol na programe v piatok popoludní o 14. hodine. Mladší žiaci HCM Bardejov vstúpili do sezóny výhrou, keď v prvom dueli zdolali Bečko Trebišova 28-12. Po mladších žiakov sa na bardejovskej palubovke predstavili starší žiaci. Zápas staršieho žiactva bol do polčasu vyrovnaný 16-16. O víťazstve hostí z Trebišova rozhodol druhý polčas, ktorý vyhrali 13-15 a celkovo 29-31. O dramatický záver úvodného kola sa postarali v poslednom zápase mladší žiaci Bardejova a Trebišov A. Bardejovčania podľahli súperovi tesne 24-25. Dnešné správy sme naplnili. Pripravený je ešte útorkový prehľad správ. Prežite pekný večer. Dovidenia v piatok. V základných školách v zriadovateľskej pôsobnosti mesta sa vzdeláva 34 ukrajinských detí. Materské školy navštevujú 4 deti. Základnú školu s materskou školou pod Vimbargom v Bardejove však navštevuje najviac žiakov z Ukrajiny, a to 21. Aj preto začiatkom týždňa zavítal na pracovnú návštevu podpredseda parlamentu Gábor Grendel. Naozaj vidieť za nimi v pozadí tie zábery z Ukrajiny a zase vidieť tie deti na vlastné oči pred tým plátnom je niečo, čo musí pohnúť srdcom každého človeka. Cieľom návštevy bolo zistiť, ako sa adaptovali deti z Ukrajiny, ako sa im darí v škole na vyučovacom procese. Deti povedali tú úplnú krásnu pravdu, že sa tu zžili s našimi deťmi. Tí naši spolužiaci z Ukrajiny, ako s nimi vychádzate? Dobre. Ja si myslím, že sme urobili všetko preto, aby sa tu cítili tak ako doma. Je tu veľmi dobre, srdečne nás privítali. Dostali sme ubytovanie, prácu a zaujímajú sa o nás. My sme tu veľmi šťastní. Ako sa ti tu páči v tejto škole? Akých máš spolužiakov? Pekné. Je dobrý a veľmi počúva pani učiteľku našu. Používanie elektrických kolobežiek sa stalo nielen vo veľkých mestách populárne. Tie pribudli aj v Bardejove, umožňujú pohodlnosť i rýchlosť prepravy mestom. Vo všeobecnosti však mestá hľadajú spôsob, ako novú dopravu bezpečne začlediť do svojho koloritu. Čo teda hovorí zákon o cestnej premávke? Podľa zákona o cestnej premávke sa vodič kolobežky považuje za vodiča nemotorového vozidla. Počet kolízií chodcov s používateľmi kolobežiek nie je ničím výnimočný, skôr naopak. Pozorne sledujeme problematiku používania kolobežiek a v súvislosti s rastúcim trendom ich využívania v cestnej premávke vyhodnocujeme dopravno-bezpečnostnú situáciu vo vzťahu práve k tejto skupine účastníkov cestnej premávky. Možno aj vy ste zažili situáciu, kedy kolobežkár okolo vás prefrčal na chodníku oveľa vyššou rýchlosťou, ako je stanovená zákonom. Z tohto dôvodu nevylúčujeme, že v prípade potreby budeme participovať na úprave pravidiel cestnej premávky vo vzťahu k vodičom kolobežiek s pomocným motorčekom tak, aby bola zabezpečená bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. Ako ďalej uvádza Denisa Bardejová, vodič kolobežky s pomocným motorčekom smie jazdiť po pravej strane chodníka, cestičky prechodcov alebo priechodu prechodcov, len ak neohrozí a neobmedzí chodcov,
pričom nesmie prekročiť rýchlosť chôdze. V prvom rade pre vlastnú bezpečnosť by ani kolobežkári nemali jazdiť pod vplyvom alkoholu. Zákon o cestnej premávke im však stanovil určitú toleranciu, a to do 0,5 promila. Upozorňujeme však, že v rámci dopravno-bezpečnostných akcií sa zameriame aj na kontrolu dodržiavania povinností týchto účastníkov cestnej premávky. Pokiaľ vodič kolobežky s pomocným motorčekom jazdí po ceste, je povinný dodržiavať rýchlostné limity, určené zákonom o cestnej premávke. Pri jazde na kolobežke je obzvlášť potrebné dbať na bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky a uvedomovať si faktory, ktoré ich ovplyvňujú. Kolobežkári by si mali uvedomiť, že patria k najohrozenejším a najzraniteľnejším účastníkom cestnej premávky a prípadný stret s motorovým vozidlom či pevnou prekážkou končí vo väčšine prípadov smrťou alebo ťažkým zranením, často aj s trvalými následkami. Medzi najčastejšie príčiny nehôd, ktoré zavinili kolobežkári, patria nevenovanie sa plne vedeniu kolobežky a nesledovanie situácie v cestnej premávke, neprispôsobenie rýchlosti jazdy svojim schopnostiam, ale aj odbočovanie bez znamenia o zmene smeru jazdy. Každý by mal prispieť vzájomnou ohľaduplnosťou k ochrane vlastného života a zdravia. To znamená, že treba dodržiavať povinnosti účastníka cestnej premávky, tak vodičmi nemotorových vozidiel, ako aj vodičmi motorových vozidiel. S cieľom pozitívne ovplyvniť dopravno-bezpečnostnú situáciu v cestnej premávke na území Slovenskej republiky sa v tomto mesiaci koná osobitná kontrola v Prešovskom kraji. Prioritou je znížiť počet dopravných nehôd s následkom na živote a zdraví, ktoré sú zavinené vodičmi jazdiacimi pod vplyvom alkoholu. Policajti dopravnej, poriadkovej, ako aj železničnej polície sa zamerajú najmä na kontrolu dodržiavania zákazu požívania alkoholu za volantom, na prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti, ako aj na správny spôsob jazdy vodičov motorových aj nemotorových vozidiel. Dopravno-bezpečnostná akcia potrvá do konca októbra. Slovenský reprezentant športovej streľbe Rafael Knapík obhájil titul a po druhýkrát sa stal juniorským majstrom Slovenska v malokalibrovke na 3x20 výstrelov. V Príbelciach pri Veľkom Krtíši triumfoval so ziskom 574 bodov. Súťažil som v kategórii juniorov, kde som obsadil vlastne prvé miesto a tým pádom som vyhral titul majstra Slovenska. Nie len, že vyhral juniorskú kategóriu, ale na dosah mal aj cenný skalp Janiho či Holka. Mali sme aj finále, ktoré sa skladalo z všetkých kategórií, mužov, juniorov, kadetov a dorastencov. No a vlastne v tom finále som obsadil tretie miesto, kde predo mnou bol Ondrej Holko a Patrik Jani. Oni patria vlastne do mužov, čiže vyššia kategória odo mňa. O lepší finálový výsledok ho pripravilo mierne zaváhanie na jeho začiatku. Dvoch mužov som zdolal, vlastne ja som bol tretí a za mnou štvrtý bol taktiež muž a ešte potom nižšie boli tiež muži. Medzi juniormi sa 20-ročný rodák z Dlhej Lúky a člen športového klubu polície Prešov etabloval výborne. Náročnejší však bude prechod k mužom. Ešte tento dokončím a druhý rok ešte, ktorý začne, tak do novembra budem ešte v kategórii junior a tak už smerujem vlastne k mužom, takže áno, aj tie výsledky musia byť na trochu lepšej úrovni, aby som tam sa vedel presadiť. Po slovenskom vrchole ho o pár dní čaká svetový. Do egyptskej Káhiry odlieta v stredu spoločne s ďalšími dvoma členkami EŠKP Prešov, Ňakatovou a Novotnou. 12. oktobra máme let z Viedni, priamy let do Egyptu, do Kaira, do Káhiry. A 13. už vlastne začíname tréning. V Egypte sa pokúsi rozšíriť si zbierku cenných kovov aj o chýbajúci z majstrovstiev sveta. Šancu na jeho zisk bude mať až 4-krát. Vzduchová puška, 60 rán v jednotlivcoch a v mix tímoch, teda ja s Kamilou Novotnou budeme strieľať mix tímy. Tam sa strieľa 2x30 rán, čiže 30 rán ona, 30 rán ja a následne sa postupuje ďalej a ďalej. A v kategórii malorážka tam budem tiež v jednotlivcoch strieľať aj v tímoch, ale v mix tímoch, tak ako aj vo vzduchovke a tam budem strieľať so Zuzanou Ňakatovou, tam sa strieľa 3x15. Pred odchodom na šampionát nám prezradil aj to, v ktorej disciplíne si verí viac a prečo. Vzduchovka je jednak moja obľúbenejšia disciplína. Aj malorážku mám síce rád, ale na vzduchovku menej vonkajších vplyvov vplýva na ten výsledok, pretože nerozhoduje tam vietor,
trošku osvetlenie, ale väčšinou to osvetlenie je všade veľmi dobré. A tam už je len čisto o tom nastavení toho športovca, kdežto u malorážky rozhoduje strašne veľa faktorov. Na novej palubovke športovej haly Mier cez víkend odštartovala i nižšia ligová súťaž žiačok U14 v basketbale. Súperom bardiovských starších žiačok boli v prvom kole dievčatá Tidam UPJŠ Košice. Papierovým favoritom sobotného úvodného dvojkola boli domáce basketbalistky. Ja som čakal od dievčat, aby sme si vyskúšali toto, čo máme natrenované, to znamená tie viacej clón, po prípade viacej hrať hoďa bež. Ale v podstate, keďže to je začiatok, tak som spokojný. Máme dievčatá, ktoré už niečo vedia, máme dievčatá, ktoré začínajú. Takže áno, tá prehra bola taká, aká bola. Boli momenty aj dobre, nemôžem povedať, že všetko bolo zle. Atmosféra v zápase bola veľmi dobrá a to je dobré znamenie do budúcna. Bardiovčanky v oboch zápasoch dokráčali k jednoznačnému víťazstvu a v druhom pokorili i 100-bodovú hranicu 102-9. Super bol na stovku našavený v druhom zápase, takže gratulujem mu k víťazstvu a verím, že u nás to už bude úplne o niečom inom. Boli sme tých 100 bodov dať možno aj v prvom zápase, ani v tomto druhom som netrval na tom, aby sme dali 100 bodov. Skôr mi išlo o to, aby si zahrali tie dievčatá, ktoré sú pendľujúce. Družstvo starších žiačok Bardiejova tvorí tucet hráčok. Pod košom bola v sobotu nekompromisná Dorota Červenická. Výborne zahrali i Dochanová s Vavrekovou. 2009 máme v podstate 8 dievčat. A doplňujú nám ďalšie 4 dievčatá, aby sme mohli mať aspoň tých 12. Dorotka veľmi dobre vznikala pod koš. Bolo to aj spôsobené tým, že v tohto supera sme si to mohli dovoliť. Uvidíme, či to budeme robiť, aj keď budeme mať ťažších superov. Športová sobota pokračovala pod vysokými košmi aj popoludní. O 14. hodine nastúpili na prvý kadetský zápas basketbalistky BKM Bardiejov proti Young Angels Košice U16. Viac menej pre nás to bola výborná príprava, lebo hráme budúci týždeň medzinárodný turnaj v Maďarsku, takže potrebovali sme si vyskúšať nejaké veci. Dievčatá boli košické agresívnejšie, hrali dynamický basketbal, takže po všetkých činnostiach boli v podstate lepší. Žlto-modré ušli domácim hráčkam už prvej štvrtine, ktorej nastrieľali 33 bodov. Do polčasu pridali ďalších 17. Od magickej stovky ich napokon delili 2 body. BKM Bardiejov Young Angels Košice 34-98. My sme boli okrieštení najmä o Aničku Oliarovú, ktorá nemohla prísť a je to podkošová hráčka, ktorá by istotne družstvu mohla pomôcť. Košice zaznamenali v prvom zápase výhru o 64 bodov. Povinnú bardiovskú jazdu zvládli bez väčších problémov, no ani ich hra nebola bez chýb. Veľmi veľa chýb, pretože sú to stále len deti. Hráme o 2 roky, vlastne hráme staršiu kategóriu momentálne, takže v podstate sa nejak tak zabiehame, aj sezóna je na začiatku a myslím si, že tiež to bude vyzerať na konci roka úplne inak a skúsime tak nejak vyčistiť tie chyby, ktoré robíme teraz. Lepšiu premiéru si na domácej lavičke nemohol prijať ani tréner Dudinský. Vo svojom prvom kadeckom zápase vyzval basketbalovú legendu Zuzanu Žirkovú. To je taký pekný pocit, hej, keď máte ako oproti sebe, hej, osobu, ktorá v basketbale niečo znamenala, to sa mi už stalo aj v Ružomberku minulú sezónu. Človek tak trošku porovnáva, že akým štýlom je vedenie zápasu. Druhý kadecký zápas bol na programe v nedeľu. Séria pokračovala víťazne pre Anieliky Košíc, ktoré deklasovali basketbalistky Bardiejova 109-30.